Vy si to potom môžete pozrieť na onom na YouTube. Ja by som chcel vedieť, radšej budem víno predávať, či dávať, mať v ruke. Ale toto je víno? A čo to je? Pozri, povedz mi, keď táto fotka vznikla, to čo chce vaše vidieť. Fotka. Za 10 eur. Dobre, chod do ale sa to dotklo, okej. Okay. Takže aspoň vieme, že mi to nahlasil ešte. Okay. Počúvaj, bratie, ja som nebol pásne ako ty. A nerobím rodiny ako ty. Radšej budem mať víno v ruke, ako skončiť pásne. Však ale... A druhú ruku. Ja by som chcel... Bude súbojom medzi Ibim baronom Šepánikom a Plečníkom. Pani, poďte sem. Poprosíme sa o remen. Sáme Game Baby Boxer a Žilina reprezent. Hej. Čo si vypláže? Požiarník. Toto si pripravoval ten čas. Požiarník. Požiarník Sámora. O, vás obliečete. Čo si vypláže? Ja idem. Čo sa bojíš? Počkaj, Poprosíme teraz. Naozaj sterno. Normálne. To more. OK. Syna, čo robíš? Syna, čo robíš? Nebudem u teba čakať. Ty si syn môj. Nebude nič po. Uvidíme za pase. Áno. Dobre. Atelka, dobre. Uvidíme za pase. Ja si pripravený. Uvidíme. Ďakujem veľmi. Zatleskajte mu, keď nevie ani sterno dať more. Ja neviem s tebou dávať, lebo sa neviem pozerať do očí. Chalani, poprosím vás, ďakujem, vidíme sa na zápase. Veľmi rád, by som ten teda videl. Ja by som veľmi rád a ospravedlňujem sa divákom a vidíte, že je vietý, takže nedá sa s tým dať teda. Neviem, vydržať chvíľku kľudný, no čo, je prekoksovaný, no čo? Okej, keď je taký múdry, tak si môžeme dať aj K1. Sever Gang, boxer na Žilina, reprezent. 27 baňa. Poprosím vás, uvoľnite miesto pre ten našej bajšie. Jeden zápas. Stále. Ďakujem. Páni, poprosím vás na chvíľku uklodiť emócie. Zápas, ktorý sa ešte...